Medzi poslania Turčianskeho kultúrneho strediska okrem iného patrí aj sprítomňovať to, čo bolo. A túto úlohu dokonale plní aj vďaka pravidelnému organizovaniu remeselných dní. A aj ten ostatný svoj účel splnil. Návštevníci si mohli oči nechať na šikovných rukách turčianskych remeselníkov a títo zas mohli návštevníkov zasvetiť do tajov svojho umenia. Myslím, že sme priniesli Martinčanom taký cyklus pravidelný, ktorý sa volá Remeslo Turca. Je to pekné. Tieto domáce výrobky. Ja si myslím, že je to v poriadku. Je to jednak pri Turčianskom kultúrnom stredisku a je to v podstate výborný priestor na to, na pešej zóne, aby sa prezentovali. A keďže v tejto dobe sme mali veľmi málo kultúrneho a vôbec takéhoto spoločenského vyžitia, tak myslím si, že ľuďom to padne vhod. Možnosť prezentovať šikovné ruky a tradičnú ľudovú tvorbu si nepochvaľovali len návštevníci, ale aj samotní umelci. Predsa len aj pre nich je zadosťučinením vidieť, že o to, čo robia, je stále záujem a že práca našich predkov snáď nikdy nevyjde z módy. Mne osobne aj mojej kolegyni sa to veľmi páči, pretože je málo takýchto akcií teraz a toto to prostredie tuná, čo je veľmi útulné, komerčné, také, a by som povedala, že aj na úrovni je to. Keď sa pozrite na týchto, čo tu vystavujeme, tak fakt každý máme pekné veci, že je to aj na úrovni. A ľudia majú záujem? No sú prekvapení, že sa tu také niečo robí, že nevedia o tom, takže asi malá publicita, ale v tomto čase sa ani nedá hovoriť o väčšej, pretože nikdy nevieme, ako sa čas zmení. Ale tí, ktorí prídu, tak ja som si všimla, že od toho stánku len tak rýchlo neodchádzajú, že ich tie vaše veci očaria. Nie, je to pravda, že sa aj pristavia, porozprávajú sa. Myslím si, že každému chýba ten bližší styk a to rozprávanie sa. Takéto ľudové výrobky mám veľmi rada, takže kúpila som si sušenú kytičku aranžman a zastavila som sa aj pri výrobkoch z ľubavy. Kozmetické prírodné výrobky, ktoré tiež mám rada. Tak sa mi to páčilo, som sa zastavila. Suché kvety v tej vázičke. To teraz do mody, ako keď boli tieto trhy martinské, tak všetko len také čínske, vietnamské výrobky a čo, tak je to krajšie určite.